Dobu covidovú možno nazvať aj dobou strapatov. Kadierníctva sú stále zatvorené a mnohí z nás chodia s divokými účesmi, však Milan. No to je COVID-19, no čo mám robiť? Ale dnes máš lepšie. Pred týždňom to bolo... Ja sa snažím, každý týždeň to bude lepšie. Rastu, no, rastu. Uvidíte o rok. Podľa novej vyhlášky však bude môcť prísť kaderník či kadernička k vám domov. Avšak pozor, túto výsadu majú iba kaderníci so živnosťou. Tí, čo sú iba normálne zamestnaní, to povolené nemajú, čo sa stretlo s ich nevôľou, samozrejme. Znevýhodnení kaderníci navyše tvrdia, že strihať v kaderníctvách je obojstranne o mnoho bezpečnejšie ako niekde v obývačke u cudzích ľudí. To súhlasím. Nie? No, a tie kaderničky, keď takto, že domov prídu aj ostrihať? Ja neviem, si, aké si služby si ty už zás predstavuješ. Pýtam, no. No. Sa pýtaš, už si si objednal. Najvyšší čas, aby sa s tým dačo robilo. Viete čo? Ja už pozrite sa. No, ale viete vyzerám, čo? Vyzerám, ako keby som mal 20 rokov. U mňa už chodí každý týždeň. Čelenka. Posledného poľku, každý týždeň vlasov sa ešte nedotkla. Neviem, ako sa to mám vysvetliť. Ale my sme zblbnutí z toho veľmi. Však, Oľa, ty vieš, je to problém si dať zafarbiť vlasy. Naozaj, akože keď... Prečo ja si nefarbím? No tak vy mladší, ale my starší. Aj nechty. Ja si nefarbím. Ja som mala taký krásny zážitok. Predvčerom podvečer som išla s obsíkom na prechádzku a stretla som, není to kamarátka, takú známu, čo som ju dlho nevidela, tak som tak radostne, beba, ahoj, a čo ty, kde ona? Čiško, ja hovorím, a čo sa deje? Ako nikoho na ulici. Idem na nechty a na vlasy. A čo to však, a to ako? To tak vyzeralo, hovorím, a čo, čak mi, normálne, čo, ideš ku kaderničke? Maria, však idem ku kaderničke, ale nesmiem. Hovorím, akože niečo, tak rozprávaj normálne, veď ti no nesmiem, vieš, k nej domov idemo, tak jej nechcem zle, ako bláznivá. Lebo nesmieš ísť ty vlastne k nej domov, ani do práce k nej nesmieš ísť, aby náhodou ju niekto neudal, že pracuje. Ja sa bála, že ju udáte. No, ale tak hovorila, že mne to pripadalo. To povedal, že nesmiem ísť k nej. Ale zase treba povedať, lebo som hovoril, že ja ťa nepoznávam, hovor normálne, ale dnes ráno tu v tejto televízii som stretla naozaj kamarátku, ktorú som naozaj nespoznala, lebo sa zafarbila doma sama. Proste vyzerala... Ani ona sa vraj nepoznala. Hrozne. No je to problém. Niektorí, že nemôžu ísť domov už ani k sebe. Áno.